Majko, vítaj. Ďakujem. 3 pobočky v Českej republike. Maxins expanduje do Čiech. Taká úvodná otázka. Prečo Maxins? Maxins. Na tú otázku sa dá odpovedať dvoma spôsobmi, a to Maxins pre klienta a Maxins pre interného zamestnanca. Z pohľadu interného zamestnanca, z pohľadu môjho, je to mladá, expanzujúca, dravá a zároveň férová firma, ktorá má dobré referencie, jednak z okolia, ale jednak aj od mojich známych, ktorí pracujú v Maxince. A z pohľadu klienta, no práve preto, že sme ten zdravý mladý kolektív, klienta berieme ako partnera a snažíme sa klientovi sľúbiť to, čo vieme splniť. Výborná odpoveď. S tým, že teraz ma zaujíma, koľko pracovníkov vie Maxins dodať. V Českej republike sme v start-upe a viac menej vieme sa prispôsobiť trhu. Bohužiaľ ten trh teraz momentálne není až tak nám priaznivo naklonený, aby bol v takých nejakých veľkých objednávkach. A takže na tie objednávky, ktoré máme teraz, vieme reagovať, vieme postaviť a rozšíriť tým za veľmi krátku dobu. Ale aby som bol konkrétny, tak v rámci januára máme vyskúšané, len ostravská pobočka dokázala zamestnať okolo 70 ľudí. Ja vnímam z praxe, že ten trh je presýtený personálnymi agentúrami. V čom je spoločnosť Maxins a Maxins ako personálna agentúra iná ako ostatné spoločnosti? Áno, je presýtený tými agentúrami. Aj tie agentúry sú rôzne, s rôznymi prístupmi, či už ku klientom, alebo s rôznymi prístupmi aj k svojim zamestnancom. My sa snažíme byť iní v tým, že my hľadáme u klienta nielen biznis, ale aj partnerstvo. A taktiež aj dobré podmienky pre našich dočasne pridelených zamestnancov. Ako pracujeme s klientom? Našou prioritou pri spolupráci s klientom je pristupovať ku klientovi na partnerskej úrovni a viac menej rozprávať mu pravdivo naše možnosti a sľubovať termíny a objemy také, aké vieme splniť. Kde Maxins pôsobí? Maxins aktuálne pôsobí na Slovenskej republike, tam patrí medzi top najväčšie 3 agentúry, a v Nemecku, no a ako som už spomínal, aj v Českej republike. V súčasnosti je feedback veľmi dôležitý, preto moja otázka znie, aký feedback dostávaš od obchodných partnerov, aký feedback dostávaš od zamestnancov? Tak najprv by som odpovedal ohľadom toho feedbacku na zamestnancov. Teraz menej pravidelne robíme stretnutia so zamestnancami, dávame nejaké dotazníky na spokojnosť, nielen ako s našou firmou, ako s Maxins, ale aj s klientom tam, kde sú pridelení. Takže myslím si, že vo veľkej väčšine sú tie ich vyjadrenia ako veľmi pozitívne. Čo sa týka klientov, tam s klientami rozprávame, ja neviem, koordinátori na nejakej dennej báze, brančiaci na týždennej, ja mám s nimi takisto na nejakej kvartálnej báze nejaké meetingy, takže myslím si, že určitá spokojnosť alebo spokojnosť ako taká z Maxins je dokonca je odozva od klientov, s ktorými nespolupracujeme len preto, lebo momentálne nemajú nejaké požiadavky, ale co je pozitívne, že tí klienti, aj tí noví, reagujú už na meno Maxins, vedia, kto to je. K tomu by som len povedal taký príklad, že zajtra organizujeme spolu s Opavskou komorou breakfast pre klientov, jak Opavskej komory aj našej, a pozitívum je, že tam sa nahlásilo asi nejakých 35-40 HRistov, takže je to veľmi pekné číslo. A tu sa mi nedá nespýtať, ako Maxins vyberá tých správnych ľudí? Tak to je práca koordinátorky, call centra,
ktorá prvá príde do styku s táto osoba s uchádzačom, či už uchádzač volá jej, alebo ona volá na základe toho, že uchádzač prejavil záujem cez naše inzertné portály. Tak toto je prvotná práca, veľmi dôležitá, povedať zamestnancovi všetko, čo ponúkame, možnosti. A následne tento zamestnanec je odkazaný na pohovor s koordinátorom. Takže koordinátor tiež rieši už detaily tej práce, ako to je zamestnanec, čo by mu najlepšie sedelo. No a následne potom ešte je nejaký predvýber alebo výber u klienta. Takže s tým, že u klienta to riešime aj tak, že zamestnanci majú možnosť a slobodne si prejsť nejaké priestory v podniku, samostatnú výrobu a slobodne sa rozhodnúť, či chcú alebo nechcú nastúpiť do toho zamestnania. Maxins a stabilita. Čo robí Maxins pre stabilitu a pre zníženie fluktuácie? To je, by som povedal, že viac menej večný boj s tou stabilitou ľudí. Čím viac je ponúk pre tých ľudí, tým tí ľudia majú viacej možností a môžu si častejšie meniť zamestnávateľa. Takže to je výzva, u externých zamestnancov je to výzva nielen pre nás, pretože aj sú to naše náklady, ale hlavne aj u klienta, pretože je tam doba zaučenia a celý ten proces ďaleko obťažnejší ako u nás len znáborovať toho človeka. Takže tam sa musíme spolu podieľať s klientom. A to je, viac menej s klientom rozoberáme tie sťažnosti ľudí na základe, ako som spomínal skôr v rozhovore, že riešime to rôznymi dotazníkmi, sedeniami, kde zisťujeme nedostatky nielen u nás, ako v internom tíme, ale aj nedostatky u klienta, a to je konkrétne na konkrétnej smene, na konkrétnej linke. Takže snažíme sa to potom eliminovať a výzvu stretiť tým ľuďom maximálne ako sa dá. Sezónne špičky. Je Maxins tým pripravený na zvýšený nápor? Škoda len, že už to není tak, jak bývalo dakedy, že tie sezónne špičky boli obrovské, veľké a tam sme boli stále ako doma. Takže áno, máme na to svoje procesy, práve na tie sezónne špičky, kde si robíme dostatočnú databázu zamestnancov, vhodných zamestnancov len napríklad na krátkodobé brigády, či už to je formou DPČ, alebo na zástupy dovoleniek cez celozávodné dovolenky letné. Takže robíme si základy, je tá dôležitá databáza a potom skrátka skúsiť jednu brigádu, druhú brigádu a potom už tí ľudia doporučia to ďalším zamestnancom. Takže áno, sme nachystaní na sezónnu špičku, respektíve teraz, čo tak predpokladám, že čo prvé bude, tak to bude ten zástup celozávodných dovoleniek u klientov. My sme začali v úvode, prečo Maxins? Ja by som to chcela ukončiť aj záverom. Prečo by som ako kandidát alebo ako klient mala kontaktovať Maxins práve dnes? Pretože práve dnes sa vám spätne ozve náš človek, či už to konkrétne myslíte, máte na mysli nejakého kandidáta o zamestnanie alebo klienta, takže na všetkých úrovniach vieme reagovať hneď, promptne, vypočuje si vašu potrebu a následne dohodneme si s vami ďalší postup.